Top 5 najčastejších otázok pri výbere a realizácii kuchyne. Pri plánovaní novej kuchyne sa zákazníci často pýtajú tieto otázky, na ktoré si v dnešnom videu odpovieme. Koľko bude stáť nová kuchyňa? Cena závisí od rozmerov, materiálov a vybavenia. Tá istá kuchyňa môže byť v rôznych cenových kategóriách. Radi pre vás pripravíme návrh podľa vášho rozpočtu. Ako dlho trvá výroba a montáž? Bežne rátame so 6 až 8 týždňami od schválenia návrhu a zadania do výroby. Kvalitná práca si vyžaduje svoj čas. V deň dodania kuchyne začína aj jej montáž. Tá v závislosti od veľkosti a zložitosti kuchyne môže trvať jeden, ale aj niekoľko dní. Aké materiály sú najlepšie? Záleží od vašich preferencií. Lamino je praktické a cenovo dostupné. Akrylát, BH či lak zas prinášajú luxusný vzhľad a dlhú životnosť. Ako vybrať správne rozloženie kuchyne? Každý priestor je jedinečný. Pomôžeme vám navrhnúť ideálne rozloženie podľa vašich potrieb, aby bola kuchyňa nielen estetická, ale aj praktická a komfortná na používanie. Čo ak nemám úplne jasnú predstavu? To vôbec nevadí. Stačí pár fotiek alebo inšpirácií a spoločne doladíme štýl, farby aj detaily tak, aby výsledok presne vystihol váš vkus a životný štýl. Každá kuchyňa má svoj príbeh. Radi pomôžeme napísať ten váš. Kontaktujte nás a dohodnite si osobnú konzultáciu s našim dizajnérom.